Tento rok sa mohli záujemcovia, dobrovoľníci zapojiť do rôznych aktivít v celkom 78 organizáciách po celom Slovensku. V rámci Banskobystrického kraja vyhlásili deň dobrovoľníctva v 19 zariadeniach, no v našom okrese to bola len jediná nezisková organizácia Nezábudka vo Fiľakove. Z nášho pohľadu sme chceli ukázať verejnosti našu prácu, to, čím sa naši zamestnanci zaoberajú, ako trávime väčšinu času, pretože práca so starými ľuďmi nie je len práca o zamestnaní v rámci 8 hodín, ale je to celoživotné poslanie. Takže takúto prácu sme chceli priblížiť aj verejnosti, chceli sme im ukázať, čo všetko počas nášho pracovného dňa musíme vykonať, ako spolupracujeme s klientmi, ako sa o nich staráme, čo všetko im zabezpečujeme. Toto zariadenie je ešte veľmi mladé. Necelé 4 roky od otvorenia však svoje služby rozšírilo a neustále skvalitňuje. V súčasnosti treba povedať, že máme v zariadení celkom 46 klientov, z toho najväčší počet klientov je v zariadení pre seniorov, to je 23. Potom máme klientov v domove sociálnych služieb, tam je tých klientov 18. Ďalej máme klientov, ktorí sú v rámci zariadenia opatrovateľskej služby, tam sú 3 klienti a tých zvyšných to sú vlastne klienti, ktorí sú v odľahčovacej službe. A zabezpečujeme služby jedálne. Táto služba sa na poslednom čase rozširuje. Prakticky rozvážame stravu do celého Fiľakova pre 25 až 26 klientov. Dokonca už máme klientov, pre ktorých varíme aj soboty, nedele. Okrem podávania projektov na zlepšenie služieb pripravujú každý rok niekoľko väčších podujatí aj s účasťou verejnosti a iných organizácií. Práve preto venujú veľkú pozornosť aj propagácii svojich akcií. Informačné zdroje o tomto dni boli aj u dobrovoľníkov rôzne. Ich pocity však veľmi podobné. Dozvedel som sa z plagátu, ktorý bol vyvesený na stanici. A z dlhej chvíle som mal voľný čas, tak som sa zastavil. Očakávanie, myslím, že áno, splnilo. Som rád, že som mohol troška spríjemniť dlhé chvíle týchto ľudí. Z mestského časopisu, čo zvykne vydávať každý mesiac, tam som prečítal. Sú známi aj zamestnancov, poznám, aj tu bývajúcich poznám tiež. Ja som sa to dozvedela od Darinky Molárovej, lebo ja som tu niekedy robila. Ako absolventskú prax som tu odvádzala a sem chodím, tak som sa cez ňu dozvedela, že takéto niečo tu je. Veľmi, lebo som si to tu obľúbila, veľmi som si na to zvykla a je tu veľmi dobrý kolektív. V podstate sme sa dozvedeli o tomto dni od našich profesoriek, lebo sme študenti Strednej zdravotníckej školy v Lučenci a samozrejme nás to veľmi zaujalo, bola to výborná šanca. Bolo to aj niečo iné, ako sme zažívali doteraz. Bol tu priamy styk s ľuďmi, so starými ľuďmi, s personálom. Bola to určite veľká skúsenosť zo života. Spokojnosť bola aj zo strany vedenia a pracovníkov tohto zariadenia. Od 10. do 17. hodiny sa tu vystriedalo celkom 76 dobrovoľníkov, ktorí tu odviedli vyše 250 hodín rôznych aktivít pri úprave okolia domova či jeho priestorov. Niektorí pomáhali kuchárom, iní zdravotnému personálu pri ošetrovaní, kúpaní či krmení klientov. Ďalší sa zas venovali spríjemňovaniu voľného času obyvateľov spoločenskými hrami, stolnotenisovým turnajom alebo obyčajnými rozhovormi. Boli to rôzni ľudia rôznych profesí, z rôzneho prostredia, boli to študenti, žiaci, jednak základných škôl, potom gymnázia a strednej zdravotníckej školy v Lučenci. Ďalej to boli zástupcovia jednoty dôchodcov, zástupcovia mesta, mestských organizácií, sociálnej komisie v meste Fiľakovo. Takisto sa dobrovoľníckeho dňa zúčastnili aj naši zamestnanci po svojej pracovnej dobe, ich rodinní príslušníci našich klientov. Chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili nášho dobrovoľníckeho dňa. Chcem im poďakovať z celej duše a z celého srdca, pretože naozaj nám pomohli a budem veľmi rada, keď budeme môcť iných návštevníkov privítať nielen v takýto deň, ktorý je jeden deň v roku, ale v hoci ktorý iný deň.